Ako v mesiaci marec naša firma je jeden rok od založenia. Poskytujeme internet v Hnúšti a v okolí. Po dohode s pánom primátorom mesta Hnúšťa sme sa rozhodli, že poskytneme internet, pripojenie na jeden celý rok pre FDDSO. Som veľmi rád, teda, že naša spolupráca už dlhodobejšia mesta, aj mojej osoby, aj spoločnosti AgroMusic a ďalších spoločností, ktoré sa treba spodieľajú na príprave akcií, ako je aj Dni mesta, mohlo odovzdať dennému detskému stacionáru takýto darček. Internet nemali. Samozrejme, dnes je obdobie, kedy všetky informácie hlavné sú na webe a dnes pri robení projektov jednoducho je nenahraditeľný, takže ja verím, že im poslúži aj na túto činnosť a teda, že ho užijú v zdraví a v prospech celého zariadenia. Technická špecifikácia tohto pripojenia je približne 1024 kB za sekundu. Je to riešené mikrovlnným pripojením. Ja by som sa chcela poďakovať pánu primátorovi mesta Hnúšťa, Michalovi Bagačkovi a aj firme Jomko Computers za tento dar, ktorý bude naplno využitý nielen zamestnancami detského stacionáru, ale v najbližšej dobe aj klientami detskými po zakúpení špeciálnej klávesnice pre telesne postihnutých, aj špeciálnej senzorovej myši na vlastne uľahčenie práce s počítačom. Internet je dnes využívaný nielen ako zdroj informácií, ale v rámci komunikácie medzi zariadeniami podobného typu, občianskými združeniami, je to úplná samozrejmosť. Takže som veľmi vďačná a pomôže nám to na najbližší rok určite. Ďakujem.